Milé sestry, milí bratia, milá mládež, ja vás všetkých srdečne pozdravujem a som veľmi rada, že po dlhej dobe môžem byť opäť medzi vami. Chcem vás teda povzbudiť dnes slovom na začiatku našej bohoslužby. Slovo Božie hovorí, prečo hovoríš Jákob a vravíš Izrael, skrytá je moja cesta pred Hospodinom, a moje právo uniká môjmu Bohu. Nevieš to? Nepočul si? Hospodin je večný Boh, ktorý stvoril končiny zeme, neustáva a neomdlieva. Jeho múdrosť nemožno vystihnúť. Ústatému dáva silu a rozhojňuje moc bezvládneho. Mládenci ustávajú a omdlievajú. Junáci sa podkýnajú a klesajú. Ale tí, čo očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu, znášajú sa na krídlach ako orly, bežia a neomdlievajú, chodia a neustávajú. Amen.
Slovo Božie, ktoré prečítam na povzbudenie našej viery, je zapísané v liste apoštola Pavla k Efeským. V 1. kapitole budem čítať od verša 15. tieto slová. Preto i ja, keď som počul o vašej viere v Pána Ježiša a o láske ku všetkým svätým, neprestávam ďakovať za vás a rozpomínať sa na vás v modlitbách, aby Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec slávy, dal vám ducha múdrosti a zjavenia v poznávaní Jeho a osvietil vám oči, aby ste vedeli, čo je to za nádej, do ktorej On povoláva, čo je to za bohatstvo Jeho slávneho dedičstva, ktoré je pre svätých, a čo je to za nesmierná veľkosť Jeho moci pri nás, ktorí veríme tak, ako pôsobí v nás moc Jeho sily. Túto moc dokázal na Kristu, keď ho vzkriesil z mŕtvych a posadil si ho na pravici v nebesiach nad všetky kniežatstvá, mocnosti, moci, panstvo a nad každé meno menované nielen v tomto, ale aj v budúcom veku. A všetko mu dal pod nohy a urobil ho hlavou nad všetkým v cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou toho, ktorý naplňuje všetko vo všetkých. Hospodin nech požehná čítanie, počúvanie i zachovávanie jeho slov v našich srdciach. Amen.
Milosť vám a pokoj od Boha Otca našeho a od Pána Ježiša Krista v obecenstve Svätého Ducha. Amen. Stíšme sa pred našim Pánom a budeme sa modliť v duchu a v pravde. Drahý Ježišu, Ty si našou skalou, tak ako sme to spievali. V duchu skláňame sa pred Tebou, pred Tvojim majestátom, pred Tvojim dielom, ktorý si z lásky učinil voči nám. Pane, dnes je nedeľa a práve v nedeľu si vstal z hrobu. Vstal si ako víťaz, víťaz, ktorý premohol smrť, víťaz, ktorý zobral naše hriechy z lásky, aby sme my mali večný život, tí, ktorí uveríme v Teba. Pane Ježišu, ale napriek tomu, že vieme, že máme odpustené naše hriechy, predsa aj dnes stojíme ako hriešnici pred Tvojou tvárou a ťa prosíme, aby si nám odpustil, pretože my každý deň, možná myšlienkou, možná skutkami, vo svojich srdciach sa previníme voči Tebe. Ale ďakujeme Ti za to, že Ty nás prijímaš. Ak s pokorným srdcom prichádzame pred Teba, prijímaš nás takých, akí sme a Tvoje slovo je tu preto, aby nás opäť očistilo, aby náš šat bol opäť belší a aby náš obraz sa blížil k Tvojmu obrazu. O to ťa prosíme teraz v tejto chvíli. Pohliadni na nás milostivé, daruj nám svojho Ducha Svätého, aby pracoval v našich srdciach skrze Tvoje slovo. Amen. Bože, na základe ktorého chcem vydať svedectvo pomocou Ducha Svätého, je zapísané v Evaníliu podľa Jána v kapitole 21. Vo verše 17. takto. Aj po tretí raz sa ho spýtal: Šimon, syn Jonášov, či ma miluješ? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz pýtal, či ma miluješ? A odpovedal mu: Pane, Ty všetko vieš. Ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu Ježiš: Pás moje ovečky. Toľko je slov písma svätého. Milé sestry, milí bratia, milá mládež, Pánu Ježišovi Kristovi. V tomto čase hovoriť o láske, by som povedala, je to veľký dar. Ja stále, keď čítam to slovo, tak stále ma to tak podne. Ježiš sa pýta: miluješ ma? A dnes chce opäť túto otázku položiť nám, pretože keď hľadíme okolo seba, keď hľadíme teda na tento svet, vidíme, že tej lásky je tak málo porozumenia, ale aj tak málo tej lásky k blížnemu. Je to, ja by som povedala, táto otázka patrí medzi jednu z najväčších otázok, ktorú vyslovil Ježiš Kristus. Víťaz nad hriechom, smrťou, hrobom. Šimone, Jonášov, či ma miluješ? Zachytiť pohľadom viery tento
úchvatný obraz krieseného Pána je nám dnes najviac potrebné. Vidieť Ježiša Krista a počuť jeho hlas po tom, čo bol posmievaný, súdený a odsúdený, ukrižovaný a pochovaný, znamená posilniť vieru, že žiadna moc na svete nemôže ho už zabiť a zo života vyradiť. Božiu pravdu môžeš síce zviazať, ako bol Syn Boží zviazaný, ale tá zviazanosť a tá bezmocnosť tu viac udržať nemôžeme. Môžeš tú pravdu prezliecť, ako to urobili Pilátovi žoldnieri, keď prezliekli Ježiša do purpuru, ale nakoniec tá pravda bude stáť vo vlastnom rúchu. Slovo hovorí, a keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z purpuru a obliekli ho do jeho vlastného rúcha a vyviedli ho, aby ho ukrižovali. Mark 15:20. Božiu lásku môžeš opľúvať, byť palicou, ale toho nezraní. Krista môžeš opustiť, zradiť, aj zaprieť, ale príde čas, keď ťa on sám znova vyhľadá. Môžeš ho prebodnúť kolami svojej nevery a položiť do hrobu, ale on z kríža a hrobu stvorí trón, teda nezmazateľného večného života. Aký tragický a hrozný by bol život so všetkými dejmi, udalosťami a zápasmi, keby Golgotský kríž bol v Ježišovom živote tou poslednou udalosťou. Však by to znamenalo, že naša kresťanská nádej neobstojí, že naše mravné a duchovné hodnoty do tohto sveta nepatria, lebo čistý, svätý Boží Syn bol zmetený. Rovnako ako ten rúhajúci sa Lotor. My však žijeme vo svete, tu, v tomto malom zhromaždení, kde všemohúci Boh je pánom. V tomto Božom svete pracuje taktiež moc, ktorá nenechala Kristovu dušu v pekle a nedala svojmu svätému zakúsiť porušenie. Tak tu stojí Kristus opäť, uprostred tých svojich, o ktorých platilo, že miloval svojich, až dokonca ich miloval. A teraz jeho pohľad sa sústreďuje na Petra. Možná dnes aj na mňa, aj na teba. Ten svojho pána úprimne miloval, ale bol slabý a nestály. Dokázal zahorieť veľkou oddanosťou, ale nevydržal. On, ktorý sľuboval ísť s Kristom aj na smrť, ale pred slúžkou tam pri ohni Ježiša zaprel. Aký to bol strašný pád. A predsa je to príbeh, v ktorom sa poznávame aj my, ktorí sa dnes hlásime ku Kristovi. Počuli sme, že práve v ňom prebýva všetká plnosť božstva, že on je bleskom slávy a obrazom Božej bytosti. Tešili sme sa z jeho lásky. Avšak keď prišla hodina ťažkej skúšky, opustili sme ho. Judáš zradil a ja ho zaprela. Ja, jeho vyznavač, končím svoje učeníctvo zaprením. Zašľapal som príležitosť, keď som mal dokázať svoju vernosť. To je pád, ktorý najviac bolí. Ako sa k takému človekovi zachová Pán Ježiš? Ako sa postaví voči svojim nasledovníkom, ktorí v rozhodnej chvíli ukázali slabosť? Otočí sa k ním chrbtom, odsúdi ich a pošle do večného zatratenia? Ó, nikdy. Hľadá ich. A tu sa zastavím, poviem vám jeden príbeh. Rodičia, ktorí dostali dar
teda mali deti. A jeden zo synov, ktorý vyrastal, sa dostal na šípú cestu. Dostal sa až tak hlboko, že žiaľ jeho cesta viedla až do väzenia. Rodičia teda mu všetko dali. Starali sa, ale nakoniec ani nevedeli, čo sa s ním stalo. Nakoniec len počuli, že je vo väzení. Ale títo rodičia prišli za ním. On sa veľmi bál, lebo on to chcel všetko zatajiť. On sa veľmi bál, čo mu povedia rodičia. Otec a mama prišli. Po dohovore samozrejme mohli dôjsť na návštevu. Sadli si vedľa neho, nepovedali ani slovo. Boli ticho. Mama zobrala len jeho ruku do svojej a povedala, syn môj, my ti odpúšťame, ale odpustí ti aj Pán Ježiš, ak ho príjmeš do svojho života. On má možnosť aj tvoj život zmeniť, ak chceš, ak vyznáš to, čo si urobil. Syn bol veľmi prekvapený. Sedeli len ticho a rozmýšľali, modlili sa. Áno, to bola láska. Láska, ktorá nič nevyhodila na oči. A presne taká láska vyžarovala aj z Pána Ježiša Krista, ktorý povedal svojim učeníkom, choďte do Galileje, ja vás predídem, preto aby sa stretol s nimi. On sa s nimi chce stretnúť, lebo nevzdáva sa ich. Ide, aby ich srdce pretvoril v zmužilosť. Ide znova o Petra zápasiť. V tom je najväčšia Kristova sláva. Prichádza k nám práve vtedy, keď sme my na konci. Teda svetu na tebe nezáleží, to vieme veľmi dobre. Možno pokiaľ si mladý, bohatý alebo múdry, ale Kristovi záleží stále. Záleží mu na tebe. On otvára dvere tam, kde sa zdá, že je navždy všetko zatvorené. Láme pečať knihy, ktorú nikto nemohol rozlomiť. U evangelistu Marka čítame, ako si Ježiš pripravoval cestu k padnutému, pokornému človekovi. Povedzte učeníkom, povedal ženám a dodal aj Petrovi. Áno, i Petrovi, tomu chýbajúcemu, ktorý neobstál a zaprel. I tomu povedzte, že som živý. Akáto láska, aký spasiteľ. Tak sa Kristus stretáva s hriešnikom. Lenže ten sa pýta v úzkosti, bude môj Pán podobný spaľujúcemu ohňu alebo sekere priloženému ku koreňu stromu. Bude to krížový výsluch, pri ktorom človeku je nepríjemne. Nikdy. Kristus pristupuje k Petrovi s otázkou, Šimone, syn Jonášov, miluješ ma? To 3-krát sa ho pýta. 3-krát mierí do samej hĺbky duše. Miluješ ma? Si človeče pripravený na nový začiatok? Hľa, ako táto otázka nalieha na dušu, aby ju pozdvihla z blata ku sláve. Neodsudzuje, nevyčíta, nezlorečí, ale prebúdza a kriesi Petrovú lásku. Ty vieš, Pane, že ťa milujem. Taká je Kristova láska, ktorá nie je z tohoto sveta. A potom vychádza výzva pre Petra. Pás moje ovce a moje baránky. Milí bratia, milé sestry, milá mládež, tu nejde o príbeh zašlého veku. Tu sa zjavila sláva nášho Pána. Je tu vyjadrený zákon evanjelia, čo znamená dobrú správu, ktorú nepozná biológia ani ekonomika, ale dnes ešte ani sociológia. Zákon druhej príležitosti. Nová možnosť aj po páde.
tak ako aj v mojom živote. Kristus stavia pred človeka otvorené dvere a nikto ho nemôže zatvoriť. A na záver ešte jeden príklad, jeden skutočný príklad, ktorý sa stal v 17. storočí. Jedného muža, teda pre jeho previnenia, opäť odsúdili, ale odsúdili ho na smrť. A matka mala len toho jediného syna. Prišla za pánom a ho veľmi prosila: Pane, zmiluj sa nad ním, lebo mám len toho jedného syna a potrebujem niekoho, aby sa postaral o mňa. Zmiluj sa, odpusť mu, čo urobil. Ale ten pán bol veľmi tvrdý. Povedal nie. Teda odsúdenie na smrť bolo jasné aj deň, aj hodina. Všetci sa zišli na námestí, ako to bolo vtedy zvykom. Ľudia, teda všetci prišli, lebo to bolo, by som povedala, také divadlo. Všetci chceli vidieť teda, ako to všetko prebehne. Ale tá matka celú noc sa modlila a plakala, čo má urobiť. Čo má urobiť, aby zachránila svojho syna. A viete, čo urobila? Vyšla hore na zvonicu, chytila jazyk zvonu a o 12:00 mal zaznieť teda zvon, ktorý mal určiť ten čas, kedy mali teda obesiť toho jeho syna. Všetci, aj ten vysoký pán, všetci tam stáli. Zvoník začal zvoniť, ale zvon nevydal žiaden tón. Všetci boli prekvapení, čo sa stalo. Prečo zvon nezvoní? A ak to tak trvalo už niekoľko minút, zvoník prestal, syn bol tiež prekvapený, aj pán. A čo urobili? Vyšli hore do zvonice, aj ten pán so zvoníkom, a čo tam našli? Našli tam matku tohoto syna, ktorá mala ruku úplne už doráňanú, zničenú. Viseli len kože z jej ruky. Tá ruka bola celá zakrvávená, lebo ona, ako ten zvon zvonil, ona držiac ten jazyk tohoto zvona, ju ťahal sem a tam len preto, aby sa ten zvon neozval. A tým pádom jej zničil ruky, aj ona bola zničená. A keď toto videli, oni dvaja zišli dole, zobrali tú ženu, podopierali ju a ten pán povedal: odpúšťam. Milí bratia, milé sestry, milá mládež, to je láska. Taká sa nájde aj dnes, tak ako aj vtedy, ale najväčšia láska bola, ktorú teda nám ukázal Pán Ježiš Kristus. Tak ako aj táto matka. A ja si myslím, že Pán Ježiš Kristus dodnes, by som povedala, drží ten zvon. Ten zvon, aby sme neboli na veky odsúdení. A teda on sa modlí a prosí u svojho Otca. Je tu a hľadá nás. Teda ukazuje novú cestu, kde nebolo už žiadneho východiska. Sníma z človeka putá, o ktorých sa zdalo, že ich nedokáže nikto roztrhnúť. Človek nemusí zahynúť vo svojom páde. Nemusí blúdiť a zablúdiť v bludišti svojho prevráteného srdca a prevráteného sveta. Nemusíš byť a zostať satanovým spoločníkom. Tohoto človeka Kristus vyhľadá a pýta sa: môžeš to byť ja, tak ako aj mňa sa spýtal, môžeš to byť ty, miluješ ma, dôveruješ mi. Dnes chceš byť mojim synom a dcérou svetla? Poď za mnou, drž sa ma, uč sa odo mňa. Nie sme podobní častokrát Petrovi, ktorý zapiera. Kto z nás nezaprel? Nuž nám všetkým zomdleným
a ustrašeným nasledovníkom dáva Kristus novú príležitosť. Pýta sa, miluješ ma? Áno, každý z nás máme dnes zažiť toto druhé Kristovo zavolanie. Možno aj tretie. Kristus aj dnes dáva aj cirkvi novú príležitosť. Na našej odpovedi závisí, ako budeme plniť svoje poslanie, byť novým kvasom v tomto hriešnom svete, nebyť nejakou tou hračkou, ale Božími pracovníkmi na jeho vinici. Milí bratia, milé sestry, milá mládež, ak sa mi naskytne príležitosť na mojich cestách, kdekoľvek som, snažím sa všade vydávať svedectvo o Ježišovi Kristovi. Či je to aj na zastávke autobusu, hoci kde, v hoci ktorej krajine. Snažím sa hovoriť o Ježišovi, lebo viem, že to je jediná záchrana. A dnes sa starám o takú tetu, ktorá má skoro 100 rokov. Je úplne zdravá. Je úplne zdravá, neberie žiadne lieky. A viem s ňou čítať, dennodenne máme tichú hodinu. Možno aj hodinu jej kážem. Modlím sa s ňou. Večer pozeráme bohoslúžby spolu. A som tak šťastná, že mám to spoločenstvo tam s ňou, že môžem tam byť. A jej som povedala, vieš čo, Paula, nie je to náhodou, že som tu. Lebo ona nemá ani Bibliu, ale som jej doniesla. A veľa jej čítam z toho, aby poznala to drahé slovo, tú povzbudzujúcu správu, tú dobrú správu, to evanjelium. A častokrát je tak prekvapená. Je to pravda, že toto je tam napísané. Čiže aj dnes pýta sa teda nás Ježiš, miluješ ma? Našim poslaním dnes je niesť evanjelium Ježiša Krista tomuto výbušnému, strachom zovrenému svetu. Budeme k tomu schopní, keď radostne, vrúcne a taktiež počuteľne nahlas vyznáme, Pane, Ty vieš, že ťa milujem. Drahý Ježišu, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, za Tvoju otázku. Za Tvoju otázku, ktorá ešte dodnes znieje pre nás, aj teraz v tejto chvíli znela. Lebo Tebe ide o to, aby sme ťa milovali. Aby sme dokázali každý deň povedať, Pane Ježišu, ja ťa milujem a dávam svoj život do Tvojich rúk a očakávam všetko od Teba. Pane, daj nám takúto silu. Pretvor nás, ako si pretvoril Petra a ostatných učeníkov. Pretvor nás, aby sme boli zmužilé a zmužilí, aby sme sa nebáli a nehambili vydávať svedectvo o Tebe. Ďakujeme Ti za novú šancu, ktorú si nám dal aj mne. Ďakujeme Ti za to, že Tvoja láska je bezhraničná, zatiaľ, pokiaľ sme tu na tomto svete. A daj, aby sme túto drahocennú vec, ten drahocenný čas využili na to, aby sme skutočne takto ťa milovali a takto sa pripravovali na to veľké stretnutie s Tebou. Pane Ježišu, Ty to chceš počuť a my Ti chceme povedať aj teraz v tejto chvíli, my všetci, ktorí sme tu, Pane Ježišu, my ťa milujeme. Prosíme ťa, sprevádzaj nás na našich cestách, buď v našich rodinách, daj, aby sme aj tam mohli svedčiť. Prosíme ťa, Pane, za tento zbor. Prosíme ťa za sestru farárku, ktorá je teraz v inom štáte. Prosíme ťa, ochraňuj jej rodinu, Pane, každého jedného. Do Tvojich rúk vkladáme svoje životy. Pane Ježišu Kriste. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše,
ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, až na veky. Amen. Pripomínam vám oferu, nezabúdajte na slovo Božie, že ochotného darcu miluje a požehná náš Pán. A nakoniec s pokorou príjmime požehnanie od nášho Pána. Nech ťa požehná Hospodin a nech ťa ochraňuje. Nech rozjasní Hospodin svoju tvár nad tebou a nech ti je milostivý. Nech obráti Hospodin svoj obličaj k tebe a nech ti udelí svoj pokoj. Amen.